máš. Viete si predstaviť napríklad, keby Boris Kollár bol gay, tak by nemal vôbec žiadne problémy. Ani deti, ani ženy, ani by za ním nechodili dievčatá do nemocnice. Chudák. Bol by pokoj. Akurát neviem, že či by nemusel premenovať stranu. A spievať si gay hore, viete, čo hajdele, mne na tomto hajdele. Je také najtrapnejšie? Gej Slováci. Tá odkvapová rúra.